Čo? Už je ráno. Čo som zmeškala? Keď sa ráno zobudím, svoje očka otvorím, zbadám malé koliečko, rozosmiaté slniečko. Keď sa na nás usmieva, hneď je pekná obloha, hneď je lepší celý deň, svet je krásny sen. Slniečko zlatisté sviet nám sviet, celý je detský svet. Slniečko zlatisté sviet. Slniečko, kde si? Slniečko zlatisté sviet nám